Volám sa vlastným menom Harland David Sanders, ale tiež som známy ako plukovník Sanders. Som jeden z najžiarivejších príkladov toho, že nikdy nie je neskoro začať a tiež, že nikdy nie je dôvod sa vzdať. Vyskúšal som si toho mnoho a vždy som sa snažil obracať, ako sa len dalo. Okolo roku 1950 som bol však nútený zatvoriť svoj bufet, pretože nová diaľnica vzala veľkú časť dopravy, ktorá pretekala okolo môjho podniku. A mne veľmi poklesol predaj. Bol som teda nútený ísť na dôchodok, na ktorom som však veľmi rýchlo pochopil, že z toho malilinkého $109 šeku na celý mesiac vyžiť nedokážem. No namiesto vyplakávania vo svojej izbe alebo neustáleho sťažovania sa svojim kamarátom, som sa rozhodol, že s tým niečo spravím. A to konkrétne, že budem predávať svoj recept na skvelé domáce kurča. Bol som odmietnutý 1009 krát, kým som uzavrel obchod v Utahu. A presne to bol moment, kedy sa zrodilo KFC, jedna z najväčších a najznámejších franšízových spoločností s viac ako 18 000 prevádzkami po celom svete. Takže na základe môjho príbehu vidíte, že žiadne medze sa nekladú. Ku úspechu môžete zamieriť hocikedy, kedykoľvek a v každom veku.